No čiže ľudia, dneska budeme hľadať odpadky v Robloxe. V realite by to bolo trochu trápne, áno. Tak v Robloxe to budeme robiť proste. Určite to bude lepšie v Robloxe. No a môžeme ísť ako na to. Takže som túto hru, hrať to koncept ľudí. Nám vyššie vote. Môže 62 bohužiaľ, ale je to celkom dobrá hra. Som to na vedľajšom ešte už skúšal. Na vedľajšom. Na tomto len, že aby som mal na video jeden odpad ako pred začaním toto tak zapol. Divers. Idem meriť. No, vidíte, mám na začiatok 1000. Tu. No a toto tu. Naše to je uncommon. Tak, ale mám už 1060. A tu musíme si disporiť 5000 na tu. Nech sa dostaneme sem do ďalšej lokácie. Vidíte, takto tu musíme ťukať, search. A zistím, že nič nenájdem. Uncommon je 35% šanca, ale toto je celkom vysoká. Chcel som exotic. Alebo secret. Ono tu nepíše secret, lebo je to secret. Nie ako Silverend, že tam píše secret, aj keď nie je to veľmi tajné. Lebo ľudí má aj secreta. Napríklad aj ja. Mám nejakých secretov. No, fľašku som našiel. Index, koľko stojí to? 10 nota, komunka asi. Čo sa dá čakať z nej. Kameň. Indexe. 35 stojí. Ešte raz prehľadám ten kôš. Sú to na 4 košne, ktoré najlepšie asi rovnaké sú. Šupu z banánu som dostal. A mám to selma inventory. Keď sa pozriem do leaderboardu, tak mám 1090 tých coinov. 1090 odpíše 1100. No. To si možno preto je také hodnotenie. Poďme z tohoto tiež robiť sériu a prospecting. Nie som si istý, či pokračujem. Možno, ale možno nie. Ale ako nie je to isté. Toto video ako bude také dlhšie, áno. Také. Že som robil. Nepočujem natáčam kvôli škole. Áno, chodím do školy, bohužiaľ, som smutný z toho. Čo to nejde? To potom mi bolo padlo uncommon. Neviem, čo tu neukazuje, to som mal. Čiže trochu budú menej vychádzať videa. Livestream nevkedy bude ani asi 2000 odberov. No a ak niekoho zaujíma, čo mňa teraz ako veľmi tak nemusím na YouTube. Každý si ako myslíte svoj názor, samozrejme nehádajte sa v komentároch. Toto, že Fizi má 2 milióny odberov, ako mi vadí. Mám to našiel. No, trochu. Ešte raz to skúsim, no. Skúsim sa dostať tu. Či to bolo ja vlastne. Koľko má takto coinov? No, ja sa to približím. No, tak to typie go z tých. No, ktoré budem mať ja nikdy. To je VIP zóna, tak to nedostanem sa, nejdem platiť teraz. Samozrejme hráme free to play, samozrejmosť. To bude začali mári. Možno bude jedno video, možno viac tejto série by som povedal, ale neviem, myslím si, že viac skôr ako.
A nemyslíte si, že mám tu pred sebou teraz otázky a na ne odpovedom nie je taký nesom ja inteligentný, ako si hovorí. Ale čo poťahujem, tak trochu som chorý ako mierne. Ale počkaj, teraz idem tu až pozrieť na toto. Počkaj, 65 plus 35 je pokiaľ 100. Počkaj, tak potom len komuny môže padnúť. No a keď sa pozriem do indexu, no tak tu tak idem tu je exotik, tu je klasik. No tu je z inej lokácie, už do sever, no tohto už je secret, aha. No to je z inej lokácie. Čiže v ďalším dieli asi sa pozrieme do tej sever lokácie. Rare káci. Rare je 15%, no index koľko tu stojí? 50. No dá sa to. A že možno plánujem na Robloxe urobiť vlastnú hru, možno ako natočím raz, ale bude oznamené samozrejme na YouTube. Len tak proste zo srady urobím, že koľko tu bude mať vizíc. Áno, 1000 potrebuje vizíc mať za mesiac, aby to bolo už na stále tá hra. A to asi nebude vypadať. Možno bude, ako ak mi pomôžete. A to tu si vylepším. Čiže snáď ako to vyjde, že bude to 1000 tam vizic, to je to dosť vizic. Myslím si, že spolu to dáme. No, to som mal, že na začiatku. Čiže možno by sme to mohli dať. Bol by som šťastný. Tam bolo proste 1000 vizic, neviem ešte ani na čomu robím. Asi takú klasiku starú Robloxovú, že len tak ihrisko a také veci proste. Nič komplikované to nebude. Možno quest nejaký tam bude, coiny určite tam dám. Tie coiny budú mať svoje špecifické, no. Možno už trošku mám ako prepracované to, že tak v hlave. Možno to urobím, ak sa budem nudiť. Papierná vec v indexe. Mám nejak viac, už by to ide, asi som si kúpil ten upgrade za 1000. Možno som to aj zaklikol. Prečo mi to spadlo mobilu? Nič. Čo to spomínalo na pláži. Takže ako možno, ako updatey možno budú tiež, a to asi skôr nie, že možno, ale určite. Ak bude tam 1000 vizinov, tak tým pádom už tá hra bude asi na furt, čo bude dobre v podstate. Čiže ak hráte Robloxu, tak možno ten mesiac oznámim názov tej hry, možno to bude dnes, možno zajtra, neviem. Ale budem na tým robiť určite. Budem z nej zdieľať fotky, ako na YouTube pôjdu. Čiže tak to bude. A že skúsenosti s robením hry nemám žiadne. Čiže to bude dosť zaujímavé. A nejak to urobím proste. Som to podarí snať. A uvidíme, čo to bude.
Úspech to nebude určite, že nejaký to vybuchne Grove Garden, Silver Nine Forest. Je, že také asi tak nevybuchne nikdy. Čo musíme to posunúť stále v tejto hre? Čože, Mythic? Čože? What? OK. To koľko stojí? 500. Sí. 0,5% šanca. Čo sa stalo? Mythic item už mi prišiel aj achievement. Ešte raz urobím to. Kde sú tu úplne, pravda? No, šúkol banán. Ja mám to samozrejme. OK. Toto tu čo bolo? A budem sa asi snažiť z každej lokácie mať tie všetky itemy. No, jeden z tých ťažších už by bolo postarané, čiže to je dobre. A hlavne, že v tejto hre budem môcť bohužiaľ ľavkovať. A tohoto komentára napíšte, či mám urobiť vlastnú hru a taktiež, či mám oživiť nejakú sériu. Mačeta, OK. 5% šancov, toto je dobre. Vlastne mi tak bude dariť aj ďalej. Vlastne som to teraz nezaklikol. Fľaška. Lepšie než nič. Čukol banánu. To je blbé. Čiže ako toto Mythic, to mi urobilo riadnu radosť. No a ryba, no už mám raz rybu. Počkej, to sa takto dať inventory. Áno. Neviem, že to vyzerá tak 2D proste, že myslím si, že taká hruba nie je tá šupka. Myslím si, že je trochu hrubšie to. Myslím si, že dôležite je taký tenký, čo máte tam. A stade vidím takto. Stade úplne divne nejak. No má to svoje muchy, ale moja hra verím, že bude mať 10 krát viacej asi. Aj preto to je ako verejná komunita, že tam môžete písať všetci, že ak náhodou nejaký bug sa stane, nech ho môžem opraviť. Bude to mať také otravné protesty niekedy. Tomu robím určite, toto ma baví vždy. To už kamarát urobil. Tu už Píšta urobil. Píšta Píši sa volá ten kamarát. Budem predať. Sekundku, to som poznal. Stop. OK. Neviem, to som. Máme 1100. Tak. A ďalšie video, no tak to bude také divné. To bude zaujímavé video ďalšie, to by som na neho odporúčal čakať. Uvidíte, čo tam budem robiť. To bude prekvapenie. Zaujímavé to bude. Bude to tiež asi také dlhé, jak toto. Neviem, jak sa vám páči, je to dlhšie video, ako toto video bude koľko? 14 minút. Čiže neviem, jak sa vám to páči, ale snáď to bude dobré, úspech to bude mať. No vidíte, teraz už skoro sa nachádzam všade o nejaké veci. O to tej Mythike sa to nevyrovná. Prečo tam search ukazuje 8, neviem. Na začiatku ukazovalo, že 10. No som sa zapol tiež 10 ako. Ale na tom druhom už som hovoril na začiatku, no tak tam som získal ako epiku 1 a to bolo najlepšie. A teraz sú na hlavnom Mythic. Chicken. No. Môžem všetky common stadiaľ to. Uncommon tiež. Rare. No tak to je jedna chyba. Epic 2 chýbajú. Legendary chýbajú. 2. Mythic 4. Nie, 3 a 2 exotic. No tak to je exotic. No toto asi sa teším najviac.
má získať ako exotik. Počkaj, dá sa tu začo favoritnúť? Asi nie. Škoda. Čiže budeme vkovať veľa. Potom si pozrieme index na ďalšom videu. Počkaj, až o 2 videá. To bude... No, hneď po tomto videu idem točiť toto video, čo vlastne zajtra vyjde až. Čiže ako... Ono to vyjde 2. októbra. Video. Dneska je 1. októbra. Ale ja ho dneska idem točiť. Môžete sa dať čo tešiť. Možno to vidím aj dneska večer, neviem. Možno toto neviem. Ale viem, že to určite vyjde. Peniaze som získal. No, tak už aj všetky rare mám. Čiže 9 vecí môžem indexovať, no to je skvelé. Ale stále lepšie ako nič. A tomuto 0,5%, no tomuto ja neverím, že sa to tu stalo. To je za incident. No viete, aká je výhoda, že ste sami v hre. Nikto vás tu neruší, akože si bolo napraviť servery, ale ho máte v podstate akože zadarmo. A na tej hre možno budú práve servery, akože platené podľa mňa budú. Niektorú mám z toho Robuxov. A možno niečo kúpim stadiaľto. Od nejakej hry. Neviem, asi skôr do Grow Garden, no to hrom často. A ak chcete do takej Grow Garden natočím, akurát, že tam mám len 100 trilióny. A keď tak môžeme natočiť to. Není problém, možno ste ma videli, že hrám Grow Garden. Aj Steel Brainrod hrám. To je informovať. Máme nové mená, to je také divné, to je, že celá $. Máme tu sell my story. No čiže to asi už bude koniec videa. No tak nashledanou.